Tak zdravím vás ľudia pri ďalšom parte z hry Minecraft. Poďme sa rovno do tohto pustiť. No a čo som to teda chcel? V minulom parte som hovoril, že by som si asi... Nepočkaj, ja som v minulom parte nič nehovoril. Alebo hovoril? Teraz nepamätám, ale viem, že si chcem rozšíriť svoj dom. Čo to tu? Jaký skeleton zás? Počkajte, nemám vôbec mäso. Mám mäso. Tu niekde je určite kejvka. Musí tu byť nejaká kejva. No, dobre, môžeme ísť rozširovať náš dom. Je zaujímavé. Nie, toto je nejaká žila. No dobre, no tak teraz už mám neobmedzenie veľa uhlia. Ale že doslova. No dobre, teraz sme nazbierali 42 uhlia, dobre, takže už môžem zásobovať svoje pece. Vynikajúce. No, tam mám toto drevné, tak dám toto drevné sem. A... áno, idem si po nejaké semienka, aby som si mohol spraviť záhradu. Počkať, zase ten zvuk, počkať, tú hudbu si stíšim, kde to bolo možnosti. Kde je zvuk, ja som idiot, jak fungujú toto nastavenia, kde je hudba a zvuky tu. Tak. Máme 4 semienka, to by možno mohlo stačiť na začiatok. Rovno si tú záhradku spravím tuto pri svojom dome. Máme si kamennú motiku. Výborne. Miesto na pestovanie, zaujímavé. No, tak tuto som to pekne nakopal, toho veľa. Tak skúsme kopať sem. Ja som vedel, že to je niekde kejva. Aj parádne veľká. No dobre, tak tam sa vydáme na budúci part. Tentokrát som teda hovoril, že chcem rozšíriť svoj dom, ale neviem, jak to urobím. Keď tuto mám uhelnú žilu, tu mám baňu, teda nie baňu, proste veľkú jaskyňu. A teraz neviem, čo ako mám s týmto robiť. Skús to rozšíriť ešte takto tu.
To poďme asi môžeme dať takto, takto. Takto, takto. Takto, takto, to je výborné. A teraz asi môžeme zväčšiť náš toto, domček tuto, nejaký balkón spraviť napríklad. No, počkaj, na čo toto robím? Ja to chcem zväčšiť, nie toto postaviť tam plošinu na to. Poďme niekde kopať tuto, vykopem hlinu. Ešte nechcem tieto kvety. Dobre, strom ho vytovať nesmieme nechať. To bolo jedno z hlavných pravidel Minecraftu, teraz neviem, či prvé, či druhé, alebo 34. No, bože, sa som to... Dobre, ja to tu zasedím, kde zasedím. No. No bože! Počkaj, nie, shiftom. Aha, nie, CTRL, ale shiftom, aha. Super, levitujúca platforma. Tieto semená môžeme presadiť takto sem. A ja mám 5. A toto tu pošlapem. No, teraz je ako idiot toto. Ja som horšie na tom, jak Fifko v jeho starých Minecraftových videách. Ešte tu mám tieto kvety. Čo teraz? Tá stmieva. Ja mal by som... Tak... Skúsme iba len tak nakúknuť. Nič sa nestane, keď nakúkneme. Bože môj! O boha! Doktor Zombos! Oj! Ej! Ej! Bum. No dobre. Môj prvý kill. Nie! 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 Máš zombie! Máš zombie! Máš zombie! Popiči! Oj, bože! Mal by som to risknúť? Dobre, riskujem to. Poď sem. Zombík. Kde si? Zombík, kde si? Už ide! Už ide! Už ide! Nie! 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 Dobre. Dobre. Dobre, Dobre, už sa nedivím, že prečo youtuberi skapínajú na nich. Už sa nedivím. Bože, to čo som zjedol? Skazený mekáč. To sú také dlhé? To je to také dlhé?
Dobre, idem to rovno vyťažiť. Ja tu tieto berece nechcem mať. Bleh. Ja tu chcem mať klasické duby, nie tieto bereze. No. Dobre, bereza vykopaná. No dobre, teraz to takto zakopem. Ja som to mal v pláne tak, že v prvom parte sa zoznámim s touto hrou, aj keď túto hru už hrávam asi od koľka to som toto hral. 2020 asi? Možno 2019. No, ide hlavne o to, že mám s týmto problém. Ja som ako mal v pláne, že prvý part, dobre, postavím si domeček, druhý part ho rozšírim, ale ja neviem. Ja proste neviem, jak toto rozšírim. Je to moc jednoduché a no teda nie je jednoduché. Keď to robím, tak vyzerám ako debil, keď to robím. Berezová genocida normálne. Bože, čo robím? Dobre, toto zdám takto sem a toto takto sem. Tieto pozostatky kameňov použijem na vylepšenie tohto domu. No. Boha. Bože môj! Tak. Dobre. No tak vykopem tu takú hlinu. Aj som to dokončil rovno. 3 hliny ešte. No, tak celá to ešte nie je dokončené. No, tak to asi dokončím už potom. No, aký je pekný. Najkrajší domček na svete. Najkrajší domček na svete. Najkrajší domček na svete. No nič. Toto je bolo pre dnešné video všetko. V ďalšom parte sa vydáme do tejto odpornej jaskyne. A zatiaľ čus.